Martin, v čom spočíva predajná technika tichej aukcie? Tichá aukcia je hlavne o tom, že je väčší počet záujemcov o kúpu, medzi ktorými si predávajúci vlastne vyberá toho, ktorý mu dá najzaujímavejšiu protiponuku. A to nemusí byť nevyhnutne ten, ktorý mu dá najlepšiu cenu, ale môže to byť aj ten, ktorý je pripravený, povedzme, dlhšie počkať, kým sa bude môcť do danej nehnuteľnosti nasťahovať, respektíve niekto, kto je pripravený zaplatiť v hotovosti. A kedy sa táto technika používa? Pri akom type nehnuteľnosti? My ho používame často u nehnuteľností, u ktorých vidíme, povedzme, že ad jedna je to nehnuteľnosť, ktorá je unikátna, hej, čiže bude tam väčší počet záujemcov. A niekedy to robíme u nehnuteľností, u ktorých samotný majiteľ má nejaký cieľ, že potrebuje, aby sa to udialo veľmi rýchlo, hej, čiže je pod tlakom nejakého termínu. A tiež je to možné robiť v nehnuteľnosti, ktoré sú natoľko špecifické, že vlastne neexistuje konkurencia na základe, ktorej by sa mohla stanoviť nejaká férová cena. Mm-hmm. No ale ako to v konečnom dôsledku prebieha? Pretože ja ako kupujúci vidím nejaký inzerát, je tam stanovená konkrétna cena, ktorá v konečnom dôsledku nemusí byť finálna. Je to fér? Áno. Ja, niekedy býva také rozčarovanie toho kupujúceho, pokiaľ nie je dostatočne pripravený na to, hej, že áno, tá cena, ktorú videl na inzeráte, nie je tá finálna cena. Ale ja si zasa na druhej strane myslím, že oveľa dôležitejšie pre toho kupujúceho, než to, aby niekto bol verný tej cene na tom inzeráte, je samotný fakt, že to môže kúpiť. A aby sa mu nestalo to, že on len kvôli tomu, že nemohol odísť z práce, prišiel ako tretí na obhliadku a tým pádom ten prvý už povedal áno a on to kúpiť nemôže. Čiže všetci kupujúci majú rovnakú šancu to kúpiť. Či prišiel prvý, či prišiel posledný, či prišiel v utorok, alebo prišiel vo štvrtok. Každý z nich zároveň má tú možnosť si naozaj triezvo premyslieť, či do danej kúpi pôjde, alebo či radšej od toho odstúpi. Pretože má priestor na to, aby si to premyslel, pobavil sa povedzme s rodinou, poradil sa so svojím finančným poradcom prípadne, a to by bolo asi najlepšie, ak má nejakého dobrého realitného maklera, ktorý stojí pri ňom ako agent kupujúceho, ktorý mu poradí, že OK, toto je nehnuteľnosť, ktorá je hodná takého niečoho. Asi mu pomôže aj s tou adekvátnou protiponukou. No áno, to je zásadné, lebo vlastne princíp tiché aukcie je o tom, že uzatvára sa s tým, ktorý na najlepšiu protiponuku, a on to môže teda znamenať, že kto dá najlepšiu cenu. Ale zasa je veľmi dôležité, aby ten kupujúci zvážil nielen svoje finančné možnosti, ale naozaj aj tú realitu toho, či tá daná nehnuteľnosť toho je hodná. A to už naozaj vie posúdiť až skôr taký ten profesionálny makler. To je všetko, co záleží od skúseného maklera, ktorý to ukočíruje takým štýlom, aby bol spokojný aj predávajúci. Ak by som to povedal takto, ako tá technika je férová pre obidve strany. Ona je výhodná aj pre toho predávajúceho, pretože nemusí teraz tu na mesiace sedieť a čakať, či sa objaví nejaký záujemca. De facto a konajú sa obhliadky, ktoré sú podstatne hutnejšie v nejakých jednom, dvoch dňoch. Takže je to podstatne pohodlnejšie pre toho predávajúceho. Má väčšiu istotu, že sa uzatvorí v nejakom čase. To znamená, že do nejakého termínu. A že do nejakého termínu dostane skutočne tú najlepšiu možnú ponuku, za čo sa to dá kúpiť v tom danom čase. Pre toho kupujúceho je to zasa o tom, že naozaj má ten priestor a ten agent kupujúceho je tam úplne kľúčový. Hej, on je vlastne takým protipólom toho agenta predávajúceho, ktorý zastupuje toho majiteľa. Je to ideálny stav. Samozrejme, nie každý kupujúci je pripravený postaviť na seba profesionála. No, takže. Dobre, ďakujem. No a máme viacej videí, že? Takže subscribeujte tu, asi tu.